Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level s menom Orlý zrak. Griffin je mláďa s orlým zrakom, či ohlási príchod nepriateľov. Argumenty, základná syntax, if, premenné, cyklus while. Ciele, poraz ogrov a neútoč na burlov. Útočiť na ogrov je v poriadku, útočiť na burlov nie. Takže budeme útočiť na týchto malých ogrov, na burlov nie. Doposiaľ sme používali nasledujúci kód pre útok na všetkých nepriateľov. Našli sme si cieľ nepriateľa a potom sme na neho zaútočili. Teraz však využijeme funkciu, ktorú pre nás pripravili tvorcovia hry Code Combat, a ak táto funkcia nám vráti pravdu, tak zaútočíme na ten cieľ. No a funkcia nám vráti pravdu vtedy, keď to bude ogr a nebude to burl. Má zaútočiť na cieľ je otázka áno, nie. Mám zaútočiť na cieľ? Nemám zaútočiť na cieľ. Na riadku 3 máme cyklus while true, čo znamená opakovanie do nekonečna. V podstate to, čo sa má opakovať, pred tým musia byť 4 medzery, musí to byť odsadené. Na riadku 4 si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Tohto nepriateľa sme väčšinou ukladali do premenné enemy, teraz sme použili premennú target. A tu máme tú užívateľskú metódu, ktorú nám poskytli tvorcovia Code Combatu, ktorá vracia pravdu, ak máme zaútočiť. No a pravdu nám vráti vtedy, keď typ nepriateľa bude ogr. No a našou úlohou je sem pridať útok na toho nepriateľa. Máme tu premennú enemy, len tu sme použili target. Takže zmeníme meno premennej na target. Odoslať. A tu máme to Griffinie mláďa, ktoré nám hovorí práve, že vidí ogra, tak na to ogra útočíme. Keď je burl, tak neútočíme. Končím túto lekciu, kde sme sa opäť venovali podmienke if, ale trocha iným spôsobom. Využili sme na určenie toho, či máme na nepriateľa zaútočiť alebo nie, funkciu, ktorú nám poskytli tvorcovia hry Code Combat.